dávať kartičku a ty budeš hádať, čo to je, dobre? Čo to je? Kvikvi, je to čo? Je to prasa, výborne. Teraz dávaj pozor. Čo to je? Bubon. Ako je bubon? Bubon, výborne. Aha, mal si pravdu. Super. Dávaj pozor a hádaj, čo to je. Gitara, výborne, Dávidko. Pozri sa, máš pravdu, je to gitara. Dobre, zase dávaj pozor a počúvaj, čo to je. Pes. Je to pes. Super, pozrieme sa. Mal si pravdu. Je to? Pes. Dobre, posledný obrázok, Dávidko. Krava. Je to krava. Mal si pravdu. Super, Dávidko. Dobre, a teraz dáš ty mne? Budem hádať ja? Neukazuj mi. Neukazuj. Dobre. Talala. Ty mi neprezrádzaj, čo to je. Talala. Ja musím rozmýšľať. Dobre, ty si tichučko, ja rozmýšľam, že to je gitara. Dobre, Dávidko. Takže dám kartičku, prečítame a ty povieš, čo to je. Tak počítať, čo to je? Aký to je? L, E, B. Čo počuješ? Pes. Nie. Počúvaj. L, E, V. Lev. Výborne, tak sa presvedčíme o tom, či je to lev. Otoci kartičku. Je to lev. Super. Tak pozri sa, daj si kartičku. Áno. No. Je to lev. Výborne, Davidko. Vypneme obraz, vypneme si zvuk. A ideme čítať. P, E, S. Výborne. Pes. Pes, Davidko, výborne. Tak skúsime, ešte presvedčíme sa, či je to ono. Otoci kartičku a skús. Pes. Čo to je? Pes, výborne, Davidko, mal si pravdu. Opäť